Takže čau kolorejsko stýrač, dneska je to 5 faktov o Golden Freddym. Fakt číslo 1. Videli ste niekedy pri krabici papíra endoskeletona? Hovorí sa, že tento endoskeleton je oblek pre Golden Freddyho. Fakt číslo 2. Hovorí sa, že v Five Nights at Freddy's 1 je Golden Freddy tam, kde je vypnutá kamera, čiže v kuchyni. Fakt číslo 3. Keď budete mať šťastie, tak môžete vidieť vo West Hall Corner na plagáte Golden Freddyho, ale potom zmizne a na plagáte bude normálny Freddy. Fakt číslo 4. Keď do Custom Night si nastavíte 1987 alebo skôr 1987 difficulty alebo skôr Bite of 187 a dáte ready, tak na vás Golden Freddy urobí jumpscare. Ste na vás len tak proste urobí jumpscare. Asi má niečo spoločné s Bite of 187, ja neviem. Fakt číslo 5. Golden Freddy sa nemôže hýbať, lebo nemá endoskeletona.